Na príprave rozpočtu pracujeme dlhodobo. V decembri sme ho nepredkladali z jednoduchého dôvodu. Nepovažovali sme ho ešte za dostatočne dobrý na to, aby sme ho predložili. V procese prípravy rozpočtu chýbalo jednoznačné zadanie a jasné smerovanie a koordinácia vrátane stanovenia cieľa. Stratilo sa veľa času neefektívnym konaním a dôsledkom je, že rozpočet je predložený neskôr. Zastupiteľstvo schválilo rozpočet s mnohými zmenami. Myslím si, že je prebytkový. Nech by bol akýkoľvek, určite v dohľadnej dobe bude potrebná jeho nejaká zmena, jeho nejaká úprava kvôli niektorým veciam, ktoré sú otvorené. Takže v tejto chvíli beriem ako pozitívne to, že je rozpočet schválený. Či je reálny alebo nie je reálny, o tom sa presvedčíme možno v budúcnosti, ale je pravda, že väčšina vždycky prvá verzia rozpočtu je nakoniec hodne iná ako verzia 4. alebo 5., takže bude sa určite meniť. Prakticky na každom rokovaní zastupiteľstva minimálne v druhej polovičke roku 2011 odznievali pripomienky a upozornenia tvorbe rozpočtu na rok 2012 a výzvy na prijatie úsporných opatrení. Neteší ma to, ale nemôžem si odpustiť konštatovanie, že ešte nikdy nebolo mesto v takej zlej situácii ako dnes. To nikto nepopiera, že je rizikový a preto napríklad aj v diskusii som spomenul nejaké ďalšie a ďalšie opatrenia, ktoré hľadáme a aj preto som do tohto rozpočtu navrhol asi 15 opatrení, ktoré sú v ňom zapracované a ktoré majú v podstate šetriť peniaze. Mesto môže mať naozaj značné problémy, ak nedôjde k žiadnemu kapitálovému príjmu, ale tak ja si myslím, že úplne najkatastrofickejšie scenáre netreba kresliť.